Ak súd rozhodne v prospech slečny Hronskej, stane sa spolumajiteľkou firmy. Bavili sme sa o tom, či by si nechcel sestričku. Podrazila si ma. Niekto ťa prišiel navštíviť. Míša! Som Laci, Michalov kamarát. Keby som mal mať ešte jedno dieťa, chcel by som, aby bolo také ako je on. Na to, aby si otehotnila, nepotrebuješ jeho súhlas. To by bol podraz. Rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17.50 na Markíze.